Až posledné 26. kolo definitívne rozhodlo o víťazovi MOL ligy v sezóne 2021-22. Stala sa ním Juventa Michalovce, ktorá na domácej palubovke zdolala štvrtý Kynžvart 33-25. Zverenky Jana Benedika vleteli do zápasu s jasným cieľom nedať šancu Mostu, ktorý by v prípade víťazstva nad Hodonínom v súboji so začiatkom o 18. hodine a víťazstva Kynžvartu obhájil minuloročné prvenstvo. Žiadne prekvapenie sa nekonalo. Napriek enormnej snahe a rýchlej hre sabatkových zvereniek, Juventa odchádzala do šatní s presvedčivým náskokom 21-14 a v druhom polčase si náskok udržiavala. Zápas doviedli Michalovce do zdarného konca a po triumfe 33-25 si vybojovali jubilejný 10. triumf v nadnárodnej súťaži, čím sa stali najúspešnejším klubom jej histórie. Po nedeľnejších oslavách zisku slovenského pohára tak mohli osláviť aj prvenstvo v MOL lige a k zisku cenného treble im chýba už len titul slovenského majstra, o ktorý zabojujú po reprezentačnej prestávke v závere apríla. V 20. ročníku MOL ligy Michalovčanky stratili len 3 body, keď prehrali iba jediný raz na palubovke 3. Dunajskej Stredy a remizovali v Olomouci, pričom dvakrát dokázali zdolať svojho najväčšieho rivala Baník Most, dokonca aj na jeho palubovke, čo sa im podarilo po 5 rokoch. Najlepšími strelkyňami posledného duelu MOL ligovej sezóny boli 6-gólové Ivana Godeč a Vladimíra Bajčiová. Po 4 presné zásahy pridali Martina Popovcová s Marianou Rebičovou. Mostu tak už nepomohlo ani večerné víťazstvo nad Hodonínom 34-25. Istotu tretej priečky a bronzových medailí z aktuálnej sezóny mal už pred súbojom záverečného kola slovenský vicemajster DAC Dunajská Streda, ktorý cestoval v rámci dohrávky 25. kola do Ostravy na stretnutie s 10. Porubou. Po 10 minútach hry viedli hosťujúce hráčky gólom Šáriovej 7-4, no Poruba následnou štvorgólovou šnúrovo točila. 2 minúty pred prestávkou opäť maďarská pivotka poslala Dunajsko-Strečanky do vedenia, no posledné slovo pred prestávkou mali domáce Desortová s Poláškovou, ktoré upravili na polčasových 15-15. V 49. minúte vyrovnávala Reka Bizik na 22-22, no o oba body prišli následne vicemajsterky v rozpetí 51. až 55. minúty, keď tento úsek prehrali 1-4 a celý duel napokon 25-27. DAC tradične ťahali 6-gólové Kata Juhoš s Barbarou Šári. 5 presných zásahov nastrieľala Reka Bizik. Porubu pod vedením slovenského trénera Stanislava Pupíka strelecky potiahla 9-gólová Silvie Polášková. Dunajská Streda, ktorá počas celej sezóny zápasila okrem súperov aj so zraneniami a v jej závere z kádra vypadlo viacero kľúčových hráčok pre zdravotné problémy, tak napokon vybojovala zaslúžený bronz. Podľa predstav nedopadol ani posledný zápas v šale v aktuálnom ročníku MOL ligy. V 26. kole utrpeli zverenky Petra Pčolu najtesnejšiu prehru 25-26 na palubovke Slavie Praha. Napriek tomu, že do duelu vstúpili oveľa lepšie, v 9. minúte viedli už 7-2. Šala viedla prakticky celý prvý polčas, no domáce dokázali štvorgólovou šnúrou dotiahnuť a do šatní dokonca odchádzali s vedením 14-13. Po prestávke to bol nesmierne vyrovnaný boj, v ktorom svietil nerozhodný stav aj 3 minúty pred koncom. O 2 bodoch pre Sláviu rozhodla v závere Nikola Motejlová. Najlepšími strelkyňami boli štvorgólové Nina Ušiaková, Olivia Štípová a Terezia Takáčová. Rovnako po 4 presné zásahy zaznamenala pražská dvojica Martina Weisenbilderová s Denisou Holeniakovou. Šalianky tak obsadili v konečnej tabuľke 8. priečku. Záverečné kolo zároveň rozhodlo o postupujúcich do českého play-off. Pred jeho bránami napokon zostal Písek, ktorý nestačil na priamého konkurenta Olomouc, s ktorým prehral 20-27. Plzeň vybojovala 2 body v poľskom Choržuve za víťazstvo 28-22 a tak Písku chýbal v konečnom účtovaní jeden jediný bod. Stupava predohrala duel 26. kola, v ktorom podľahla Dunajskej Strede ešte 6. apríla 14-35 a obsadila konečné 14. miesto. V slovenskom play-off o majstra, ktoré sa rozbehne 30. apríla, na seba narazia Michalovce so Stupavou a Dunajská Streda sa stretne v semifinále so Šaľou. O českého majstra si to rozdajú v semifinále play-off Most s Olomoucom a Kynžvart s Plzňou.